Ďalší v rozprave vystúpi pán poslanec Marek Ševčík. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem za slovo. Vážený pán predsedajúci, vážená pani ministerka, pán spravodajca, vážení kolegovia, kolegyne, poslanci, poslankyne. Situácia, v ktorej sa nachádzame, nikoho neteší. Je naivné myslieť si, že predĺženie núdzového stavu je nám na potechu. Nikomu. Nikomu, určite nikomu to nie je na potechu. Je to však teraz nevyhnutnosť. Dôvody pred pár hodinami pripomenul aj pán minister Milan Krajniak. Pred chvíľočkou o nich hovorila aj moja kolegyňa, pani poslankyňa Záborská. Ja som sa nezapájal do rozpravy včera ani dnes faktickými poznámkami. Písal som si poznámky na papier, nechcel som naťahovať čas a nechal som si svojich pár faktov do tejto rozpravy. Treba povedať, že sme zvládli jar a paradoxne nám to uškodilo. Mysleli sme si, že už to máme za sebou a že nás už nič zlé nečaká. Aj osobne ja priznávam, že som situáciu podcenil. Aj premiér, aj ministri, aj poslanci, aj obyčajní ľudia, všetci sme tú situáciu akosi podceňovali. Dostali sme sa ale do omnoho horšej situácie. Včera, keď som tu sedel a počúval rozpravu, tak mi prišla správa. Zomrel môj známy a svokor môjho asistenta a nedožil sa 60-ky. Zomrel na COVID. Dnes bol pohreb jedného z nás, pána Ľubomíra Petráka. Niektorí na tom pohrebe boli. Tiež ho skolil COVID. Nebudem sa vrácať ďaleko do minulosti, stačí jeden rok. Teraz nás kritizujú ľudia, ktorí hovorili o chrípôčke, o bromhexine, o vodke, alebo o tom, nech si ľudia pomôžu, ako sami vládzu. Dnes, keď sme sa už kruto v mnohých rodinách presvedčili o tom, že COVID existuje a berie nám našich otcov, mami, známych a priateľov. Keď bola v roku 1986 mimoriadna situácia v elektrárni v Černobile, radiácia sa rozšírila a nebolo záchrany. Nezabíjala hneď. Áno, pár ľudí áno, ale tá zabíjala postupne. Dní, niekoľko týždňov, mesiace, do konca roky. Čo spravil štát? Čo spravil Sovietsky zväz vtedy, keď to buchlo? Nezodpovednosť predovšetkým v prvých dňoch. Mesto Pripiať neevakuovali. V prvom dni vôbec, v druhom tiež. Až potom. Bolo treba z tej zóny utekať. Inak sa brániť nedalo. A oni čo robili? Propaganda. Uškodilo by to Sovietskému zväzu navonok, jeho jadrovej energetike, jeho jadrovej politike. Tak čo spravili? Ututlali to. Chceli to ututlať. Boli tam falošní hrdinovia. Tí, ktorí nevedeli, do akého, na akú smrť, krutú smrť idú. Niektorí vojaci, hasiči, takto zahynuli na chorobu zožiarenia. Ale boli tam aj takí, ktorí to podceňovali. Bolo vtedy dosť teplo. Niektorí vojaci si povedali, že majú imunitu a neviem čo všetko. Jednoducho to podcenili, nerozumeli tomu problému. Vyzliekli sa do pol pása a tak odpratávali radioaktívny materiál, pretože im bolo teplo. Kruto za to potom zaplatili životom. Čo mal spraviť štát? Chrániť svojich občanov, chrániť mesto Pripiať, okamžite ho evakuovať.
lenže im už išlo práve o tú povesť Sovietskeho zväzu. Viete kvôli čomu? Kvôli propagande a dnes moderne by sme mohli povedať kvôli percentám. Kvôli percentám. My sme na jeseň aj pred Vianocami mali problém s dodržiavaním opatrení. Obyčajné rúška a zníženie mobility nám robí niektorým problém doteraz. My nemusíme utekať z kontaminovanej oblasti. Nám stačí znížiť mobilitu, stačí si nasadiť rúška. A čo sa stalo? Áno, bol tu spomínaný už 17. november. Zodpovedný štát chráni svojich občanov. Treba ich povzbudiť k dodržiavaniu opatrení. Ale my tu máme ľudí, ktorí 17. novembra, ale aj na sociálnych sieťach, v príspevkoch, v pléne napríklad, burcujú ľudí proti opatreniam, proti dodržiavaniu opatrení. Alebo sa zbavia zodpovednosti. Pamätáte si to? Ako oni mali zodpovednosť za občanov? Oni majú takúto zodpovednosť. To bude drahé. No a čo? To už zaplatia oni. Alebo budú na to hľadať peniaze oni. Vlastný príklad je veľmi dôležitá vec. A tu zlyhávame. Všetci, ktorí sa takto zgrupujeme 17. novembra, dáme si dole rúška. Spomeniem aj jedného politika, ktorý tu bol dlho, dlho premiérom. Tu chodí veľký frajer, dá si dole rúško, chodí tu s nejakým plexisklom. A v Dominikánskej republike, tam by mu policajti, v úvodzovkách poviem, dali jednu druhú po papuli, musel stiahnuť chvostík a mať obyčajné, normálne rúško. Žiaden štít. Fico, ne Fico. Ale on má tu nejakých podporovateľov, ktorých ovplyvňuje takisto. A taký príklad im dáva. Dovolte mi prečítať jeden komentár z Facebooku od istého pána. Volá sa Vladimír s nejakým asi vymysleným priezviskom. Budem čítať aj s gramatickými, tak gramaticky, ako to je napísané. Ja bych všetko otvoril, nenechal bych na seba špinu hádzať, byť v roli Matoviča. Dôchodci, ktorí tak behajú krížom, krážom a nevydržia sedieť doma, pôjdu do neba aj s ostatnými, ktorí sa nechcú prispôsobiť. A my ostatní, ktorí sme zodpovední, sa dožijeme vakcíny. Každý si musí vlastný život chrániť, ako vie. Štát to za nás robiť nebude. Koniec citátu. Toto by bol ideálny stav. Ja som učiteľ a keď som učil, žiaci si mysleli, že im s radosťou dávam zlé známky. Nie je to tak a učitelia mi to potvrdia. Určite to nerobíme s radosťou. Ale je to motivácia, keď aj negatívna, aby sa učili. A o tom to je takisto aj tu, že nezodpovedný a zodpovedný. Tí nezodpovední, keď nebudú rúška nosiť, keď nebudú dodržiavať opatrenia, doplácajú na to tí zodpovední. Doplácajú na to životom niektorí. Stratou zdravia, stratou príbuzných. Ale aj tým, že sme zavretí. Že COVID automat je čierny, lebo mobilita je taká, aká je. Nie sme ochotní ubrať z toho. Nie sme ochotní nosiť rúška zodpovedne a dodržiavať opatrenia. No a chcel som ešte na záver svojho príhovoru, no to už asi nestihnem, ale o tom ivermektíne. Štúdie dokazujú, že ivermektín inhibuje replikáciu SARS-CoV-2 v laboratórnych podmienkach, avšak plazmatické koncentrácie ivermektínu by museli byť stonásobne vyššie, ako dnes považujeme za bezpečné, pretože ivermektín môže mať mnoho vážnych a pre niekoho aj smrteľných nežiaducich účinkov. To sú guideliny pre liečbu covidu schválených FDA, čiže vládna agentúra
Správa potravín a liečiv z 11.2.2021. To znamená, môže to pomôcť. Vedci pracujú, je 4000 štúdií rozbehnutých podľa molekulárneho biológa Petra Celeca. A podľa neho bude o pol roka tá liečba úplne iná. Všetko sa to vyvíja, ale nemôžeme my tu teraz experimentovať s nejakými liekmi. Pán poslanec, vyčerpali ste si čas. Počkal som, aby ste skončili. Dobre, ja iba poslednú vetu, ktorú takisto odborníci tvrdia, že prijímanie toho ivermektínu môže spôsobiť aj to, že tí ľudia falošne sa cítia lepšie a prídu neskôr do nemocnice. Môže to mať pre nich veľmi zlé následky. Ďakujem za pozornosť.